Ahojte všetci. Ahojte, ahojte, je tu Maťka Marek. Čaute, vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu Spidercast, kedy je potrebné zamakať ušami. No a máme tu ďalšieho hostia, alebo hostku, ktorá sa venuje jiu-jitsu a powerliftingu. Áno, a je ňou Kristína Fečová. Vítame ťa tu. Ahoj, Kika, vítam. Ahojte, ahojte. Takže asi najprv na začiatok sa ťa opýtame, že teda ako si sa dostala k tomu jiu-jitsu alebo powerliftingu? Čo tomu všetkému predchádzalo, hej? Tak akože od mala som nejak nebola doma vedená k športom. Rodičia ma nejak nepodporovali, nekúpali mi nejakú pernamentku alebo čo. Takže jediné športy, ktorým som sa ja venovala, boli väčšinou v škole na telesnej výchove. Až jedného dňa v Giraltovciach bola súťaž Svetej poháru mládeže. Mari, už si to pamätáš? Áno, áno. A to bol nejaký rok 2011 alebo 2010, neviem presne. 10, prvá bola 2010, hej. Tak, hej. No a tam sme so sestrou a Anikou, kamarátkou, išli pozrieť. A pamätám si, že keď sme tam vošli, tak tá atmosféra, tá hudba bola tak brutálne nahlas a úplne, že tak vo mne dominovala také pocity. Ten pach tých mentolových mastičiek, ktoré tam bolo cítiť. Na klby a na všetko. A tie pokriky tých zápasníkov a proste bolo to taký dobrý pocit, ktorý by som chcela zažiť. Tak som sa potom vybrala do posilky tu, k tebe. Áno, hej, to bolo ešte centrum voľného času, hej, to sme ešte boli ako CVČ. No a viem, že proste to bolo, ak sme súťažili za náš klub, po CVČ Giraltovce, tak viem, že to bolo úplne zadarmo, takže to bolo úplne pre študentku výborná príležitosť. A tu sme trénovali s Davidom Bendíkom, s tebou, s Miškom Berežňákom a veľa ďalšími, strašne veľa. Možno 20 a veľa mládeže tu. A to som mala tak 13-14 rokov a veľmi sa mi to páčilo. Potom si pamätám na prvú súťaž, keď som išla, bolo to 1. apríla 2012 v Dobšinej. Už si pamätáš, bol tam aj ty. Áno, áno, hej. Som bol taký sparring, alebo starší brat, ktorý ti pomáhal. A to bolo pre mňa úplne také super, že tá súťaživosť sa vo mne začala tak prebúdzať a vedela som, že proste, že je to taká správna cesta. Tak to som trénovala v Giraltovciach, potom som išla na vysokú školu. To boli tie úplné začiatky Giraltovce a potom sa naše cesty rozdelili a Kika išla. Potom som odišla študovať do Bratislavy, kde som pokračovala v tom, mala som to veľkú podporu na vysokej škole a potom prišla korona. Išla som domov, mamka mi vtedy ochorela, takže som nejak ten šport išlo nejak bokom. Mala som školu, prácu a ešte staranie sa o mamku, čiže bolo to také, že fakt bol posledná vec, na ktorú som myslela, bol fakt ten šport. Čiže, ale mala som toľko emócií v hlave, že som proste potrebovala nejak vypnúť a vtedy som chcela aj nejakú zmenu a pozerali sme doma často Oktagon a tam sa mi páčilo nie ten postoj, ale tá zem, že aká je tam kreativita v tom športe, že nevieš, ako sa ten človek správa a musíš proste sa prispôsobiť tomu sparring partnerovi a ísť. Čiže to sa mi veľmi páčilo a hľadala som tu po okolí nejaké brazilské jiu-jitsu, no nenašla som. Potom som našla v Prešove klasické jiu-jitsu pod Marošom Mirgom, kde som začala trénovať pár mesiacov. Bolo to úplne tréningy, tam sa zamerali skôr na nejakú sebaobranu, nie na to jiu-jitsu na zemi, ale ako tréner sa mi dosť venoval tak samostatne a ukazoval mi niečo na zemi. No keď mi odovzdal všetko, čo proste vedel, tak potom vedela som, že proste som taká súťaživá a chcela som súťažiť v tom. Čiže som chcela proste nájsť niečo iné. No a potom som nejak našla ten náš Matic Jiu-Jitsu, kde trénujem doteraz. Tam som prišla, trénovali sme ešte také malé pivničke. A tam, keď som prišla na prvý tréning, tak po prvom tréningu som vedela, že proste to chcem robiť dosť dlho ešte. A robíš to doteraz. No a keby si mohla poslucháčom trošku možno, že predstaviť to jiu-jitsu, že vlastne v čom to spočíva a tak. No takže jiu-jitsu je nejaký bojový kontaktný šport. Začína v postoji, kde je tvojou hlavnou úlohou dať toho supera na zem. Potom pokračuje na zemi a tam
robíme nejaké techniky, ukončovanie, škrtenie, páčenie a kto proste to robí lepšie, tak vyhráva. Tá babu nezvyčajný šport, No. nie? Ale Kika je taká bojovnica. Ona stále od mladosti pamätám, že keď prišla ešte na to, vrátim sa späť na ten powerlifting, na tie tréningy prvé, tak ona bola úplne také krehké dievčatko, že ja som si hovoril, no, či to vôbec vydrží nejaký čas, hej, že či to neprejde, bo väčšina mladých, či dievčatá, či chlapci, nevydržia aj dlho pri nejakom športe. No a ona to ťahala, neviem koľko rokov. 9 rokov. 9 rokov, hej, ten powerlifting a mala aj super úspechy, veď povedz, čo si všetko pozískavala, kde si bola, kde si vyhrávala. No tak väčšinou na Slovensku súťaže, ale snažila som sa aj mimo. Bola som v Nemecku na Európe, kde som vyhrala, a tam iba benchy, 115 kg. Potom som bola v Amerike, to bolo už po 3 roky medzi moje posledné súťaže, tam som dala 107,5 pri váhe 65 kg. Pekne, dvojnásobok, žena. A ešte v Paríži som bola na mesiace Európy, to bol silový trojboj, ale to už si nepamätám výkony. A ty si mala aj dobrý mŕtvý ťah, sa mi zdá, nie? 150. 150. A drepy boli koľko tvoje osoba? 150. Čiže 150, takže 150 a 107,5. Wow, takú váhu si 65 kg. vôbec si to neviem ani predstaviť, že teda aká to musí byť váha. No a čo sa týka ešte toho jiu-jitsu, tak sú tam nejaké úrovne, respektíve opasky, tak ktorý máš? No, začína všetko na bielom opasku, tam som súťažila rok medzi bielými opaskami, potom sa posúvam na modrý, teraz mám modrý, potom nasleduje fialový a hnedý a čierny. Tie opasky a potom sú tam nejaké ešte pásiky, 4, aby akože nejaký medzilevel medzi tými opaskami. A tie opasky proste znázorňujú to, že ako dlho robíš ten šport, že ako dlho na tých ženienkach sa potíš. No a keď napríklad ťa čaká nejaká súťaž, tak ako vyzerá tvoja príprava? Tak na tréningu to nie je nejaké špeciálne, proste chodím na tréningy každý deň. Možno na konci, keď niečo si stretneme, prejdeme nejakú taktiku alebo tak. Skôr tam ide o tú váhovú kategóriu, kde musím proste splniť nejaký ten limit. Takže mesiac pre súťažu snažím sa tú váhu robiť. A Marek si pamätá, keď chodím ráno tu do posilky na airbajku. Intenzívnejšie fitko u nás. A ako je to so stravou? Alebo jak to potom, keď máš nejakú dietu presnú, alebo niečo len vyradíš a... Vieš čo, tak snažím sa obmedziť sacharidy, že snažím sa byť na tých tukoch a proteínoch, ale väčšinou iba mesom obmedzujem tiež nejakú hovedzenú bravčinu, snažím sa jesť iba kuracinku alebo ryby. A stravu. A ja si to proste nerátam, že koľko toho zjem, toto nikdy nebol môj silný... A tá dieta, keď to tak nazvem, je pre teba utrpením, či to zvládaš v pohode? Vieš čo, ja ten šport milujem, čiže pre mňa to je... Súčasť to bereš ako toho balíček. Procesu, proste, že neberem to nejak, tak viem, že prečo to robím a nie je to utrpenie. Akože tie posledné dni, keď už tú vodu obmedzujem a toto, tak vtedy si poviem, že trebalo mi toto. Ale väčšinou som taká, že s tým v pohode. A keď si pospomínaš možno, že na nejaké súťaže a tak spomenieš si na nejaké možno zážitky, buď nejaké pekné alebo nejaké vtipné? No pekné, no každá súťaž je pekná pre mňa, hlavne kde človek vyhráva. Ale každá súťaž bola pre mňa takým posunom vpred. Aj keď som vyhrala alebo prehrala, tak každá súťaž ma niekam posunula. Či som prehrala, tak vedela som proste, na čom mám pracovať. Bez tých prehier ja by som nevedela na čom proste. By som stále robila to, čo viem a nejak by som sa neposúvala ďalej. Áno. Čiže mi to tak ukázalo tie moje slabé stránky, či už aj kondičku alebo niečo také. Tak na tom som sa potom snažila makať. Ale každá súťaž, hlavne to víťazstvo, tá vôňa toho víťazstva je neuveriteľná pre mňa. A nedá sa to opísať, ten pocit, a viem, že proste chcem ho zažívať ešte veľmi veľa. A na poslednej súťaži v Istanbule som proste ho strašne zažila, lebo tam som išla tak, že fakt som sa začala už opúšťať, keď som videla, že aké mám skúsené superky a že proste, že už za chvíľu majú fialové opasky a ja proste teraz, ešte len som dostala v januári modrý opasok, tak som bola taká, že či to nebolo nejak skoro skúsiť tú súťaž v tých modrých opaskoch, ale vyhrala som prvý zápas, druhý a v finále som prehrala na body, čiže bola som proste strašne šťastná. Takže si obsadila druhé miesto. Striebro. Super výsledok.
pláne možno, že na najbližšie mesiace alebo roky, čo sa týka súťaží a možno, že aj celkovo tých športov, ktorým sa venuješ? No najbližšie by som chcela ísť do Londýna v septembri. Je tam Naga v Londýne. A potom myslím, že v októbri máme Prahu. Tam som bola minulý rok a tá bola moja taká prvá väčšia súťaž a fakt bola som veľmi spokojná. No a do budúcna neviem, proste tam je veľmi veľa aspektov, či už o zdraví, o zranení a neviem, ako to pôjde, ale dúfam, že bude čo tých súťaží čo najviac. Mm-hmm. No a čo sa týka teda jiu-jitsu, tak mala si možno, že aj niekedy také momenty, kedy ja neviem, že ťa to možno demotivovalo, že si možno chcela prestať, alebo... No to mám väčšinou, keď po nejakej súťaži, kde raz sa mi stalo v Abu Dhabi, že som prvý zápas prehrala a tým pádom som vypadla zo súťaže a tam som sa tak dosť opúšťala a potom som stala aj mesiac pauzu od jiu-jitsu a hľadala som tak sebe, že či to má zmysel pre mňa, ale mám veľakrát na tréningu, keď fakt, že idem s nejakými chlapmi, čo proste na mňa neberú ohľad a idú silovo a celou váhu na mňa a proste zbijú ma. Tak vtedy mám také stavy potom, že fakt sa opúšťam, že nič neviem. A nechce sa mi potom akože trénovať, ale trénujem, ale proste som taká, že neviem, či ma to baví a depky mám proste. Áno. A keď si v takom období spolupracuješ s nejakým mentálnym kaučom alebo sama hľadaš tú cestu do tej pohody? No sama. No, sama, hej. A v čom to spočíva? Tak relaxuješ, zamýšľaš sa, alebo niečo si čítaš? Alebo... Iba trénujem proste. Iba trénuješ. A hľadám to proste zase, že keď sa mi niečo podarí, tak potom sa to tak vo mne prebudza, až potom zase som hore. Čiže tréning ti v podstate najviac v tomto pomáha. Je to taká podľa terapia. Že si to sama tak prebojuješ, vybojuješ a ideš ďalej. Možno, že niekedy nie je až tak veľmi dobré sa nejako sústrediť na tie súťaže, ale možno, že sústrediť sa na to, že ťa to baví a že je to pre teba taký relax. Tak... No, určite to nie je, že úspech, že vyhrať, ale proste pre mňa je úspech to, že môžem robiť to, čo ma baví a bez zranení hlavne. Tak ako hovoríš, mňa stále tá cesta baví za tým cieľom, hej, že tam sa pripravuješ, formuješ, vidíš sa, hej. No a už keď si na tom zápase alebo na tom pódiu, tak tam už dáš do toho to všetko zo seba a už tam bude to zhodnotené, či dobre, či zle, ale v podstate hodnotím stále tú cestu a to je už len výsledok, ja to tak stále berem, hej, že tam ma už hodnotia aj iní, napríklad pri takom pozovaní, ale vy tam bojujete za seba, hej, to je vlastne o čo tam ide v tom? Ty musíš dať toho protivníka na lopatky, či ako to je vlastne? Nie, proste tam sa bodujú. Buď ho ukončíš nejakou submisiou, že buď ho uškrtíš, alebo mu napríklad upáčiš nohu, ruku. On sa musí vzdať, hej? Musí ti odklepať, alebo proste na body, že dominuješ v nejakých tých horných pozíciách, prechádzaš mu guard, alebo dáš mu nejaký takedown a držíš ho. A jeden zápas trvá asi 5 minút. 5 minút. Čiže záleží možno, že od techniky, že teda ako ja neviem napríklad, ako s tou protivníčkou bojuješ, tak oni na základe toho bodujú. Sú tam nejaké pozície, každá je nejak obudovaná, že nejaký sweep, že ho nejak prevrátiš, že 2 body, potom, že prejdeš mu cez nohy na brucho, to je nejaký guard, passing a tam sú 3 body a potom, keď mu napríklad sadneš na brucho, to sú 4 body, alebo zoberieš mu chrbáte 4 body a také. A v čom dominuješ ty? Ktorá je tvoja silná stránka? Mňa najviac bavia tie submisie, tie armbary, čiže to je paka na ruku. Ale ja väčšinou viem držať toho človeka, keď na ňom sedím a to proste dokážem aj 3 minúty, že keď viem, že vyhrávam, že proste nepustím ho. Máš aj silné nohy, ne? No mám strojboja, niečo stále. Dobre. No a čo potom ďalej, že keď napríklad bude remíza, tak je tam potom nejaké víťazné kolo, alebo... No niekedy je ešte také, že dajú 3-minútové, ešte, že to posunú. A kto skôr nejak zabuduje, tak vyhral. A to veľmi málo sa stáva na týchto vyšších úrovniach, kde ja súťažím v kimone. No a ja mám otázočku ešte, že ktorú takú svoju povahovú vlastnosť by si vyzdvihla, že čo ťa tak akože vystihuje? Ja si myslím, že tá vytrvalosť, že ten šport ma neprestane baviť po roku, po 2.
ale že je to fakt, že ako powerlifting, že 9 rokov a toto tiež proste mám v pláne robiť veľmi, veľmi dlho, až po ten čierny opasok. Aj keď napríklad teraz som mala nejaké zranenia, že prst som si narazil alebo tak proste ja som na ten tréning musela ísť, aj keď som bola celá obandažovaná, jedna ruka ma bola v zápesti, jeden prst a proste ja som tam proste bola, ale musela som tam proste trénovať a nevedela by som si predstaviť, že by som teraz mala mesiac byť doma ležať alebo niečo také, takže tá vytrvalosť. A tento šport zaberá aj dosť času, keď to tak zoberieme, že každý deň tréning a ako to máš usporiadané, pracuješ, študuješ, alebo ako to je teraz s tebou? No pracujem z domu, takže ja nemám nejakú pracovnú dobu, ale tak snažím sa do nejakej takej 5. robiť, potom sa zoberiem, idem na tréning a ten má 1,5 hodiny a domov dochádzam až tak večer okolo 8:30, 9:00 a potom už iba relax vo výrivke a potom spať. Čiže ako si hovorila, tá vytrvalosť prináša aj výsledky a určite aj to, že ťa to baví, tak chceme aj vám ostatným poslucháčom povedať, že teda dôležité je byť vytrvalý a potom môžete byť úspešní tak ako Kika. Áno, aj keď sú zlé časy, ťažké, treba sa cez to preniesť, budú lepšie. Áno. A vytrvalosť je najdôležitejšia, aby sme niečo dosiahli. Presne. A najlepšie je si nájsť niečo, čo vás vytiahne z tej demotivácie po nejakom čase, že keď už vás ten šport prestane baviť a tak najlepšie je sa nejako zrelaxovať, oddychnúť si, no a načerpať nejaký druhý dých. Kika, som si všimol, že ty ešte aj fotíš pre jednu firmu nejaké outfity, tak to je tiež taký koníčok asi, nie? Alebo nejaká záľuba taká pomimo? To je, že pomimo to len tak, myslím, že jednorazovo to bolo, možno sa to zopakuje ešte, fotenie spoločenských šiat a to bol pre mňa taký ten kontra, že snažím sa robiť tie také mužské športy. Áno, práve to. Kde proste som celá spotená, bez make-upu, bez proste úplne neviem. A potom prídem a dám si proste make-up, učeším si vlasy, dám si proste spoločenské šaty a úplne som na iný človek. Áno, videli sme fotky veľmi pekné, aj šaty, aj ty. Ďakujem. No a čo by si možno, že chcela odkázať poslucháčom? No, aby robili proste to, čo v živote baví. Keď robí niekto niečo dlho a nebaví ho to, tak ten výsledok určite nebude taký, ako keď niekto robí niečo kratšie a baví ho to. A hlavne, aby neprestal s tým. Proste aj keď hociaké zlé podmienky má a výhovorky, tak proste vždy tam je tá cesta to robiť. Keď človek chce a miluje to. Tak, pekne povedané. Ale, ako vždy pekne povedané od našich hostí. Ďakujeme vám, milí poslucháči. Dnes sme tu mali Kristínu Fečovú, ktorá nás veľmi namotivovala do cvičenia aj do bojových športov, tak verím, že každý teraz vybehne a ide cvičiť a bojovať na svoje pódia. Kika, my ti veľmi pekne ďakujeme, že si prijala teda pozvanie sem do nášho podcastu, no a želáme ti ešte veľmi veľa úspechov. Ďakujem pekne. No a my vám ďakujeme, milí poslucháči, že ste počúvali aj túto epizódu, no a budeme sa na vás tešiť pri nejakej ďalšej epizóde. Ahojte. Majte sa.